Takže čaute, vítajte u druhého dielu z normálneho Minecraftu. Čo mám vám povedať? No takže stalo sa to, že ja som proste zapnem server a sa objavím vo vode a píše, že som dead. Tak sa idem pýtať brata, čo sa stalo. On mi povedal, že omylom vyhodil veci do vody, tak išiel úplne skočiť, lenže umrel, lebo sa utopil. Teraz som mu to nič nepovedal, tak som išiel hrať, takže môžem začať od znovu, ale nechal nejaké veci v česte. Teraz, jak som v minulom dieli povedal, že si to mám trochu osvetliť, tak pôjdem na čestky, si to trošku osvetlím. A nie, viete čo, najprv si vykopím čo najviac cobblestoneu. Vidím, že aj to mi... Aha, to som si vlastne aj zakopal, ak som išiel naspäť. Spravím si nejakú tú pec. Potom si to budem stále zväčšovať, budem nachádzať železo. Keď nejaké video natočím, tak bude do dňa na YouTube. Sa mi zrušil niečo kampač. Ježiš. No tak sa vykopem z dirtma. Takže mám tu... Teraz sa idem vyspať. Minulo som nevedel nájsť posteľ. To bolo hrozne trápne. Ja som vážne nevedel nájsť posteľ. Keď som si to potom púšťal z YouTube, tak som videl, že tá posteľ bola vidno. Tá posteľ bola vidno. Ale keď som sa pozeral a som to hral, tak tú posteľ vôbec nebolo vidno. Viem, že si myslíte, že to bolo vidno, ale vážne, keď som to hral, to nebolo vidno. Takže ako prvé si spravím kamenný mečík. Ja toho brata asi zabijem. Potom si spravím krompáč. Ešte sekírku si spravím. Potom si môžem čo také spraviť. Aha, PC2. Musím takto. A ešte jednu. Si nechám tieto 13. A dám si to vedľa čestky. Jedna, druhá. Sakra, Enderman, nedívať sa. Dobre, teraz pôjdem na tie fakle. Aby som si videl moju posteľ už stále a nikdy by som... Fakle by mali byť niekde tu v tých domčekoch. No, 17 vln za jeden smaragd. To sa môže tak... Ešte čo? Tento tu má trávu v byte, no to je, takže v domčeku to je úplne aktuálne. To si aj vydajte trávu do bytu, to je vážne super. A to je jedna fakľa. Takže máme až jednu. Jeden ďalší domček prehľadať, ďalšia fakľa na dverách. Vidíte, že mám lagy, hrozné lagy. 15. Celkom dobré. Ešte z tohto domčeka čestky. A to som zabudol, že tu je aj zaťažím.
keď budem robiť enchant, čo bude až potom, pretože na to mi treba aj obsidian, to by mi trebalo nájsť diamanty, takže to bude potom. No, zoberiem si aj crafting table, nebudem zbytočne míňať drevo a sekať stromy. Bolo by to zbytočné, vážne. V treťom dieli si môžem spraviť domček, alebo keď mi napíšete do komentárov, že chcete, aby som býval v dedinke, no tak budem bývať v dedinke. Zatiaľ to ani mňa nebaví, tak len tu chodím, ťažím, ale potom od takého 5. dielu to začne byť zaujímavejšie. Ako prvé si to ofakujem. Potom sa môžem vydať niekde, neviem kde. Takže fakul si dám sem a sem. Dobre, takže ja si dám, to si dám do čestky a teraz si zoberiem 8 týchto, jak sa to povie, zemiakov a vydám sa do lesa, tak si mohli vidieť taký lesík, pôjdem niečo naťažiť. Aha, slepka sa tu nakúpa. A tu som našiel il. Potom z neho môžem vyťažiť, keď ho vlastne upečiem, tak si môžem vyťažiť, no, z neho dostanem tehly a z tých tehel potom sa fajne bude robiť domček. Ja sa teším, keď budem mať domček, bude to lepšie. Neviem, prečo sa mi nedá šprinty, nedajú sa. Sa mi to hrozne laguje. Idem do lesíka. Aj čo som spravil, som zapomnula tlačítko. Chcem nájsť teraz nejakú jaskynku, aby som tam si niečo naťažil. Joj, to sa nedá. No dobre, hurá. Ďalší poutáčov. No, už som myslel, že to je jaskynka. To nevadí. Zrobím nejaké prasátka. Prasátka sa stále hodia, to mesko. Toto jedno behá ako šalené. To je šalené prasiatko. Prasy. Takže bohužiaľ som nenašiel žiadnu jaskyňu. Si už dneska nenájdem. Tie videá sú kratšie, ale potom budem skúšať stále čo dlhšie a dlhšie videá. Teraz neviem, tak vážne trapné, neviem čo vám povedať. Nič ma nenapadá. Keď budete chcieť ďalšie video, tak zase 3 lajky, no 4 dáme, ale stále jedno vec. Ste to videli, 2 creepery a 1 zombík. No, creepery, nevšimol si ma. Jo, toho zombíka musím zabiť. Poď, zombie, zabij sa. Poď, ešte trochu. Dúfam, že mi niečo z neho spadne. O, to som zle dúfal. A teraz creeper si ma všimol. Zelenáč jeden. Aha, no šitka. Ďakujem ti, vážne. Toto nemusel. Teraz také nepekné.